Čaute, dnes budeme nahrávať challenge, takže každý z nás štyroch si musíme dať hlavu do snehu a ten, ktorý najdlhšie vydrží, vyhrá. Ideme na to. Takže ideme. Ideš o 3, 2, 1. A začíname. Tam choď vyššie. Sekund. Sakra! Adam nám dal 56 sekúnd. A ešte mokré rifle! Dajte like, aby toho bolo málo. Tak teraz nám ide Kubko. Dobre, Kubko máš 3, 2, 1, choď. A nohy. Teraz nám ide Maťo. Dobre, môžeš. 3, 2, 1. Šampión. Dobre. Dobre. Bolo to tam studené, alebo no. Môže ísť na to. Teraz strčí hlavu do snehu Erik a my mu oplatíme to, čo on robil nám. 3, 2, 1, štart. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Sa vám páčilo, pozrite si nejaké ďalšie. Čaute.